tejto kapitole si pripravíme oskenovaný nákres značky pre jej digitalizáciu. Naučíme sa, ako otočiť a orezať zdrojový súbor. Ja už tu mám otvorený Adobe Photoshop a na DVD nájdete zložku SPZ. Nachádzajú sa v nej zdrojové súbory pre našu prácu. Zložku si skopírujte k sebe na disk, podľa toho, ako ste zvyknutí. Ja ju mám uloženú na ploche. V menu File, Open si otvorím zdrojový súbor a v zložke SPZ sa nachádza v Assets ako podklady, Scans, Koleso Scan. Možno ste si práve pomysleli, prečo som si najprv značku nakreslil, skenoval a až potom ju digitalizujem. Na čo to všetko robiť, keď to isté môžem načrtnúť priamo v Illustrátore. Robím to preto, lebo je to efektívnejšie. Skečovanie je kreatívnejší proces, pretože nie je problém zahodiť nevhodnú ideu, ktorú ste naskečovali za 10 sekúnd, ako keby ste sa s ňou babrali 2 hodiny, najmä tomu v Illustrátore. Takisto ja predtým, než som vynaliezol toto koleso, som si naskečal viac alternatív, s ktorými som sa nemal problém rozlúčiť. Potom si moje výsledné koleso nahrubo prekreslil na štvorčekový papier. Všimnite si, že máme zbytočne oskenovanú plochu okolo nášho objektu a zároveň je objekt trochu nakrivo voči monitoru. Chceme náš podklad preto otočiť a orezať. Pomocou nástroja Zoom náš objekt priblížime, aby sme na ňo lepšie videli. Teraz môžete vidieť, že tie štvorčeky sú naozaj nakrivo. Papier si zarovnáme pomocou pravítka. Je to tool Ruler, pomocou ktorého si nameráme vlastne sklon tejto čiary a kliknite niekde na hranu štvorca a potiahnite dlhú čiaru zarovno s našou čiarou na papieri, pustíte a teraz má náš program informáciu o tom, v akom uhle je tento papier natočený. Túto informáciu môžete využiť práve pri otočení, kde v menu Image Rotation, Arbitrary, už tento uhol je automaticky nastavený, takže len dáte OK a celé plátno sa vám natočilo. Teraz už len potrebujeme náš obrázok trochu orezať, aby nebol zbytočne veľký, napríklad takto. Pomocou toolu Crop, ktorý robí to, že vám nechá len vyznačenú plochu a všetko ostatné odstráni. Stlačím klávesu Enter a ostal mi už tu len vyrezaný kruh. Ten si uložím v menu File, Save As, uložím si ho takisto v skenoch ako koleso na vytrasovanie. Dáme uložiť a v ďalšej jasne, ešte tu máme nastavenia kvality obrázku, tak v tomto prípade je to jedno, dajte si aj maximálnu, dajte OK a v ďalšej kapitole si tento obrázok vložíme do Adobe Illustrator.